Ahojte, chcem vás privítať pri ďalšej hre. S mojím hosťom, Záhorákom Pajo, sme si dneska pri vás pripravili hru o havošoch. Tak tu vyzerá. Krabica z jednej, z druhej strany. Vnútri. Vnútro obsahuje pravidlá hry, žetóniky, kocky, kartičky havošov, herné pole a žetóny psa nebo mačky. No, takže co sa týka pravidel, pravidla si prebíram ja. S tým, že v oblasti pravidel je to dosť jednoduchá hra. Pravidlá, ktoré sú, tak sú v poľštine, v češtine, v slovenčine. A ešte tam je jeden jazyk, sa mi zdá, slovenčina. Potom je tam maďarčina. Ďalej, to je rumúnština, sa mi zdá, si sa nemýlim. A ruština. Ešte aj v ruštine je tá hra. S tým, že hra je od firmy... Co to máme za firmu? Trefl. Od Trefl. No, co sa týka pravidel. V prvom rade máme tu hrací kocky. Jak dám takto blíže, nech je lepší vidieť. Že zaostrí. Tak. No, na obidvoch kockách sú stejné hodnoty. S tým, že máme hodnoty vetvičky, potom je tam hodnota psa, kočky. Kočky sú tam dokonca dvie. A potom tam máme ešte loptičku, kostičku. A na druhej kocke máme zase granulky, kostičku, loptičku, vetvičku a kačenku. Aby ste to videli. A ešte miska tam je. Títo, dá sa povedať, že odmeny, jak sú vetvička, granule, miska, kostička, loptička a kačenka, tak to sú vlastne títo hodnoty. To sú títo žetóny, ktoré používame. To je vlastne také herné platidlo. S tým, že toto herné platidlo vlastne funguje tým štýlem, že za toto si tých havošov kupujete. No a funguje to tak, že vlastne máme herné pole, což je vlastne dvor. My na ten dvor vybereme jedného z psov. Ten pes má svoju hodnotu. Čiže ten pes sa dá kúpiť za dve loptičky, jednu kosť a jedny granule. S tým, že každý pes má svoju číselnú hodnotu, ktorá sa na konci hry potom spočítava a vyhráva ten, kto získal najväčšiu hodnotu ze všetkých psov. S tým, že herné polá sú 3, tí sú rozložené a každý z hráčov 4 má svoje políčko, kde dáva vlastne tí samotné odmeny k tému havošovi. A keď havoša si niekto kúpi, tak všetky odmeny sa dajú zase do spoločného banku a zase hádzaním kocek si človek získa ďalší odmeny. Ale v prípade, že by hodil na kocke kočku, ktoré je celkem dosť na kockách, tak žetón, ktorý má, lebo začína sa s žetónem havoša, tak bohužiaľ žetón si musí otočiť na kočku a všetky títo odmeny, ktoré má u seba a nemá ich použité na niektorém z havošu, tak o všetky odmeny dochádza. Proste všetky odmeny musí odezdať do spoločného banku. S tým, že vlastne tak či tak, keď, jak som povedal, ja trošku približím, jak vidíte. Tak.
Dáme tam napríklad jedného z havošu. Dáme ze spodu, nech je to zaujímavé. Máme tam takéhoto havoša. Ja vám to ešte priblížim. Tak, tento havoš pýta vetvičku, pýta loptičku, pýta myštičku, kačičku a granulky. My s kockama nahádžeme si, dajme tomu, hádže sa s obidvoma naraz. Hodíme, dajme tomu, kostičku a kačičku. Kačičku môžeme automaticky investovať, ale kostička nám zostáva u nás, pretože nemáme ju kde investovať. Môžeme ju investovať, dajme tomu, do druhého havoša, kedy tam budeme tú kostičku, a v prípade, že nazberáme všetky tie hodnoty, čiže vetvička, loptička, miska, granule, máme všetky, čiže vetvičku máme, loptičku máme, misku máme, kačičku máme, granule máme. V tom prípade ten hráč, ktorý vlastne to zezbíral všetko na ten dvori, bere si havoša a všetky idú do spoločného banku, ktorý sa nachádza v prostriedku herného pola. Ukážem vám zároveň, ako to aj vypadá. Čiže herné pole je vlastne takto. Čiže sú 3 dvore a spoločný bank, kde sú všetky vlastne odmeny, tak jak sa to originál volá, sú to odmeny pre havošov. Takže ja vám to teraz oddám, zase nech vidíte celé herné pole. Tak, no a my vlastne si to všetko nachystáme a keď už bude nachystané, tak si ukážeme už prímo hru. Toľko je k pravidlám, s tým, že ešte jedna vec, keď hodíte kočku druhýkrát, tak zase dojdete o všetky odmeny a plus nemáte nárok na to, aby ste toho havoša mohli v ten kole získať. S tým, že keby ste vlastne měli už kočku, máte kočičku, kúpite si havoša, zezbírate všetky hodnoty, kúpite si toho havoša, tak kočka sa otáča zpátky na havoša a všetky odmeny, ktoré zbírate, tak zbírate pro seba. Dobre, my si všetko nachystáme, rozdáme a ozveme sa. Takže vítam vás už pri samotnej hre, s tým, že zabudol som ešte jednu vec ukázať, a to je kostička prvého hráča. Tu sa určuje, kto začne. Môžem začať aj ja. Čo hosť, no? Takže kocečky, ja hrajem za červenú barvu, čiže ja mám sem a sem dávať. Dá sa to aj takto otočiť, aby to človek mal blížej. Tak. S tým, že aj pani Záhrakovej to dáme takto blížej, tú modrú. Pretože tí dvorky sú obojstranné. Pani Záhraková hraje za modrého havoša. No, takže začínam. Takže máme tam vetvičku a loptičku. Takže loptička. Ja môžem hned aj investovať. Což znamená, že ja zainvestujem loptičku do tohoto havoša a máme tam vetvičku, ktorú môžem taktiež do neho zainvestovať. Ide pani Záhráková. Myštička a ešte hodnota, ktorú som zapomněl ukázať, je havoš, ktorá je vlastne random, co si vyberete. Co potrebujete, to si vyberete z tých odmen. Čiže to náhodný výber. Čiže pani Záhráková má myštičku a plus granule. Zapasuje granule, tak dá granule. Dobre, idem ja. Ja mám kočičku a vetvičku, takže vetvičku si neberiem a mám kočičáka. To znamená, že tým pádem to, co bych měl tuto zebrané ze spoločnej kopy, tak bych ho to došel. Ja dávam havoškový kosť a
vetvičku investuješ do Sem. toho havoša. Dobre, idem ja. Ono inak, ešte som zapomínal povedať takto. Keď máte dvakrát kočku po sebe v jednom hode, tak má tá kolo stojíte. Tak, kostičku investujem do tohoto havoša a mám tam něco random, tak investujeme granulky do tohoto havoša. Takže random a vetvíčka. Vetvíčka tam. No a kupuješ havoša. Takže havoša bereš. Toto sa dáva do spoločného banku a tahá sa ďalší havoš. Inak mohli sme tam mať možno aj trošku lepšie rozmísnené. Nech to je pro obidvoch také, len pro nás, ale aj pro ostatných trošku lepší. Nech je to lepší vidět a nech to máme obidva dá aspoň na stejno. No. Sice aj keď ty máš... Jo. Ne, dobre to bylo. To bylo tak lepší, jak to bylo. Tak to necháme takto. Nebo to stěhovat jako ne. Tak to necháme takto, jak to bylo. Dobre. Ja len řekl, aby to bylo trošku lepší, ale nic sa na tom nezlepšil. No, idem ja. Kočička a loptička, takže si nic neberem. Nic som nezískal. Ono v tejto hre je dôležité, to co získáte, ty odmeny, tak hned ich investovať. Dvakrát míček. Protože ľahko o ty odmeny dokážete dojít, takže lepší je automaticky hned investovat tu odmenu do havoša, kterou chcete získat. Míček. A základ je sledovat vlastně, co ten havoš Druhý potřebuje. míček. Takže míček a random. Takže loptičku ja môžem investovať sem a kupujem si tohoto havoša. Takže dve vetvičky, loptička, granule. Havoš je môj. Toto je do spoločného banku. No, daj ďalšieho havoša. Tým pádem ja prechádzam z kočky na havoša a všetky odmeny, ktoré zaberiem, tak budú moje. Kostička, granulky. To môžeš nedať investovať. Máš kam? No granule ne, ale Nemám kostičku kam. mám. To si držím. Takže ja mám zase kočičáka a vetvičku, to je super. No, trubka. Takže nic som nezískal. O nic som nedošel a nic som ani nezískal. Zase kosť a granule. No, Nechceš. granule a vetvička. Tuto chce někdo. Takže vetvičku môžem investovať sem Kosť. a granule mi A zostávajú. já mám granule. Počkaj, no. Som si měl zebrať granule a vetvičku, takže som si nezebral granule. Takto. Mi ostali granule, bo ich nikdo nechce. Máme havošu, ktorí nesú granule, no. Dvakrát palička. Ty chceš paličku? Ja mám kostičku a paličku, takže kostičku môžem investovať do tohoto Ty havoša paličku nechceš. a paličku môžem do tohoto havoša investovať. Takže páči sa. Inak chceli sme dať aj inačí pohled, ale GoPro je bohužiaľ vybitá. Dvakrát kost. Ale ďalších rokov, keď budeme natáčať, tak určite áno. Čo kosti nechcete nikdo? Dajte teda psi. Nikdo nechce kost? Bereš si ty. Vidíte, chytil som kočku a toto som miel aj získané, tak o to som došel. A ja mám kočku. No tak všetky odmeny preč a prehodiť si na kočičáka. A ja mám kočičku. Tým pádem získané odmeny, super, zás kočka, granule. Tá kočka to je taká, jak to povedám slušne, sprostosť, že robí to len zle človeku. No, ja mám Loptička, vetvička, takže... a misku, radšej to investujem všetko. Vetvičku môžeme investovať sem a loptičku sem. Páči sa? Kde? Do ríci.
No. Loptička, vetvička. No, loptičku môžeme investovať sem a vetvičku nemám kam investovať, tam mi zostane na moje banku. A inak ešte som navrhol, že hraje aj v polštine. Kačka. A vetvička. No, kde je? To je klacek. Inak, keď nám dojdú z spoločnej banku odmeny, tak môžeme brať druhým hráčom. To je také divné pravidlo, ale je to tak za skočičák, takže dochádzam, odmeny a ideš. Ja rozmýšľam, čo z toho to chce, ale nikto nič. Nikto nechce kačičku. A Ani klacek. vetvičku už investovala som. Však toto. No, miska. Miska a random. A balónek. No, máš možnosť si vybrať, ktorého kúpiš. No, dobre. Takže Mám máš, kúpené. toto Ja ide do si spoločného automaticky banku mením kočku a ďalší za psa. havuš. Tak. Mali mám na ďalšie. Ja mám granule a vetvičku. Obidvoje, co nemám do investovať. Jako ono v pravidlách je, že môžete hádzať do koľko chcete hodu, ale my sme sa dohodli s pani Zahorákovou, že budeme každý hádzať jedenkrát. Je to páči. Protože v pravidlách je napísané, že ten hod proste nemusí byť len jeden, ale môžete hádzať, poviem príklad 3-4 krát, keď sa dohodnete, že každý hráč bude hádzať 3 hody a v tých 3 hodoch vlastne niečo získa, tak budete tam na tie 3 hody. Však dojel. Mám tu psíka, takže si berem kostičku a berem si tie granule originál. Takže ty chceš kosť. No, kočičák, loptička. Sú kombinácie. Miska. Inak Havošov je 28. Miska a kačka. Môžem si zebrať, neľubovoľne, čo chcem. No, ja mám 2 vetvičky, takže jedna vetvička, druhá. Kde ich môžem investovať? Nemám kde, takže ide pani Zahoráková. Čo máš? Kočičku? Mačičku. No ja mám mačičku a kačičku, no super, takže došol sem. Tam to ja. Ďalší kočka. Záskočka, je toto možné? A ja vím. Ale My sa tej kočky aj zbavíme? asi ne. Zbavíme vetvička, kostička. Aspoň něco. Kostičku môžem investovať kde? Do tohoto havoša. To má. Vetvička mi zostáva. Ide pani Zahoráková. Myštička, kostička. Dostate co? No myštičku nemáš komu. Ani kostičku nemáš komu. Takže do depozitu. Pošetrí na ďalšieho havoša. Loptička, myštička. Takže ja mám loptičku a myštičku. Čiže tým pádem ja teraz sa môžem rozhodnúť, ktorého havoša si zeberem. Zeberem si tohoto. Čiže tam investujem myštičku, což znamená, že investoval som loptičku, 2 vetvičky a misku. Čiže havoša berem, ten je môj. To dodáme do spoločného depozitu. Pani Zahoráková ďalšieho havoša. Ja tým pádem prechádzam na havoša. A ja vím. Jak sa ti ľúbi. Zase kočičák. Je to. Jasné. Takže kačička, kočička, do prčic. Takže kočička, super. Ja som to tam zabudla pleštiť, že? No, zabudla. Zase kočičák. No, opatrne. Pred natáčaním som ťa na to upozornil, že máš opatrne s týma kockama házať. Takže vetvička, loptička. Loptičku zainvestujem sem. Vetvičku nemám kam. No, konečne. Klacek a granule, alebo co to je? Granula, no.
Ty chceš granule a klacek nechce nikto. Klacek nechce nikto, no. Co robíte? Či modelujú. Nevím. Miska a loptička. Loptičku investujem do tohoto havoša, misku investujem do tohoto havoša, takže berem dalšího havoša, ktorý chce loptičku, kosť a myštičku. Takže už mám tretího havoša, tým pádem toto ide do depozitu. Pani Záruka, prosím ťa, dalšího havoša. No, si zrovna na rade. Dve loptičky, no super. Tá sú mi na niečo. Jak? Môžeš investovať sem? Počkaj tu, proč mám misku? No ja nevím, proč ju tam investovala. Čo si neinvestovala? No ešte môžeš loptičku investovať sem. No, A vetvičku k nemu. áno, dobre, idem ja. Ja mám vetvičku, kačičku, vetvičku investujem sem. Ja mám další tým pádem, lebo tu som si včil vyhodzil, takže kačička sem a ešte jedna vetvička sem. Ideš, pani Zahoráková? Jak som aj říkal ohľadne tých pravidel, môžete ísť po vícerých po vícerých hodoch, ale záleží to na vás. No, máme loptičku, tu môžem investovať tomuto havošovi a môžem zrovna pani Záhorákovej jedného teraz, dá sa povedať, že ukradnúť. To je na mne, či si zeberiem kačičku alebo granule. Zeberiem si granule a beriem si tohoto havoša. Tým pádem si držím furt status havoša. Poprosím ťa, nového havoša tam daj. Tak, nový havko. Klacek. A loptička. Loptičku. Poď sem. Podaj mi prosím ťa kocky. Loptička sem. Loptička a Klacek vetvička. sem. Obidvoje investujem. Aj loptičku, aj vetvičku. Ideš? Klacek. A random. Na zdraví. Tak daj klacek. A teraz si môžeš ešte zainvestovať. Keho? Ty si mohla tohoto zebrať, ale už nevadí, no. Čeho? Se mi chybovala len kachna. Dobre, tak tým pádem máš havoša, otoci kočku na havoša, daj nového havoša a idem ja. Kočičák a vetvička. Takže status kočičáka. Status kočky. Zase. Dá. Jasné. Zase furt kočka, ty kokos. Klacek. Granule. Ja si berem náhodu. Takže bereš havoša. Ďalšieho. No super, takže máš havoša. Mám. Jaké pekné. Toto ide do depozitu. Takže daj tam ďalšího, prosím. Podáš takého malého. Prehod si kočku na havoša. No ja, u mňa kočka zostáva. Granulky. A kosť. Takže to môžeš do toho investovať, áno. Idem A ja. túto granula. Takže ja mám kostičku a vetvičku. Obidvoje môžem investovať hned okamžite do tohoto havoša. Klacek a miska. Ale sa mi tam prilepilo. Klacek. Ty máš modrú. Hej. A misku dám kam? Neviem, misku nemá nikto. Tak, Takže kačička a loptička. Kačičku môžem investovať sem. Loptičku môžem si nechať. Tým pádem ja si berem havoša. Dalšího. Toho som kúpil. Status havoš. A ideš. však jdu. Kosť a ďalšia miska. Ďalšia miska. No misku už máš kde investovať. Takže idem ja. No ja mám loptičku a granule, s tým, že jednu loptičku už mám, takže jednu investujem, jednu si zeberiem k sebie. Ideš ty.
Loptička, miska. Jedna miska, jeden balón. Už mám dve misky. Takže miska a kočičák, teda kostička a kočičák. Takže status kočičák. Kost, balón. Ty chceš kost? Chceš? Ten chce kost, balónek chce ten, ale Ten už má, no. Takže mi podaje kocky. Vetvička a loptička. Takže vetvičku ja môžem investovať sem a loptičku nemám kam, tam mi zostáva. Dvakrát klacek. Klacek tež nikto nic. Vlastne áno, tady klacek. Super. Mám No, jeden tam je klacek. klacek. No, ďalší klacek mi ostal. Kačička a myštička, super, takže kačica mi zostáva. Teda kočičák, kačičák. Kočičák a kačičák. Už aj ty kočičáka. Granule a vetva. Granule nemám kam investovať, ani vetvičku nemám kam investovať. A granulky mám, granulky sem a vetvičku není kam. Malý záhorák má show. Zas to nikto nechce. Zas mi to zbylo. Poď na záhorák. A kostička a random. Takže kostičku zainvestujem sem. A random si zeberem, co tam chýbia, kačička a berem si tohoto havoša. Takže další havoš je můj. Status. Havoš a jdeš. Sa nám to pekne míňa, tí havoši. Klacek, granule, klacek, kost. No a miska ti chýba ešte. Jaká miska? Neostal balónek. Však ale misku potrebuješ. Kočičák a kačenka, takže zase status kočičák. Balónek, klacek. Ty chceš klacek. Počkajte, už máš klacek. Ty máš klacek. Všetci majú všetko, no. No. No, máme tu misku a random. Čiže misku môžem investovať sem a random môžem zainvestovať konkrétne kačičku sem. Čiže si poistíme toho havoša. No, stačí nám jedna kostička, je náš. Klacek A random. a gaga, takže kačka. No, klacek a kačku môžeš sem a máš ho. Aj tento Alebo ste... henteho, no. To je jedno, ktorého si kúpiš. Takže máš ďalšieho havoša. S tým pádem status pes. Jaký pekný. Rovno si ho asi začnem kúpovať, môžem, ne? Súťažíme. Myštička a klacík. Klacík môžem investovať sem. Už ho máš nachystaného, ty kokos. Kačička a random, takže bereš hned ďalšieho havoša. Berem si dve kaky. Jedna kača, Čiže jeden havoš, druhá kača. jeden havoš dole. Ten je kúpený. Druhý kúpený. Dobíhaš. Jaký pekný. A daj mi kocky. Daj mi kocky a kúkam, aby si chcel toto, lebo to také mám. Ježišmaria, kočičáka, akurát keď to tak krásne zasadlo. Ja za to môžem, že? Kosť, balónek.
kost, balónek sa dá kostičku sem, alebo, no tam už máš vlastne. Dobre, idem. Dúfam, že, yes, kostička a vetvička. Kostičku môžem sem investovať a vetvičku nemám kam. Potom nakoniec počítame. Nebudeme sa včiu s tým zdržovať. Miska. Klacek. Ty chceš misku. Proste klacek. A klacek nechce nikto. Takže on má kosť, klacek, misku, granule. No, vidíš to, ďalší havoš. Že je môj. Sa nám to krásne míňa. Poprosím ťa kocky. No. Kočičák a oné. Kosť. Balónek. Kosť a balónek. Kost môžeš investovať. Sem. Zase to dávaš na špatnú farbu. Sem. Máš to jedno. Nemáš to jedno. Klacek nic nikto, no. Klacek nikto, no. No je kosek divného psa. Á, loptička a Mis. myštička. Myštička sem a aj loptička tam. Keď by ste chceli, tak môžeme potom dať tú delší verziu, kde vlastne, no ne, že delší, ale kde bude vícej hodu umožnené. Čiže možno aj rýchlejší, dá sa povedať. Toto. Ešte Kde jeden každý budeme balónek. 3 hody. Jak sa ti páči? Už mám Takže 3 my sme to už balónky. skúšali hrať aj v tej verzii trojhodovej. Ďalší myštička, tu dáme sem a kostička, tu môžem investovať sem. Neviem, aj po tých veľkých havošoch, nielen po tých malých. Čo, status kočičák? Ježiš, ja som tam zahodila aj tvoje? Mal si to niečo? Ne, tam ne, ja mám červené. Okay. Takže ďalší myštička, tu môžeme investovať do tohoto havoša, plus tam máme niečo random, čiže random my môžeme investovať kačičku a tu investujeme do tohoto havoša. Takže ideš, pani Záráková? Balón. Miska sa mi... Kde je miska? Tu je miska. Misky ešte sú zatát. Zatát ešte sú. Balónek tebie. Kocky tebie. Takže miska a vetvička. Vetvičku sem. Misku nemám kam investovať, takže tam mi zostáva. Tam mi zostáva v depozite. Gagarin. Gagalin. Takže bereš havoša? Dá, jasné. Ďalšího. Co dá? Desi. Áno. Desi. Je to tak lepšie. Lesy. Zaujímavé to naše dlhé. Áno. Skrátke, jo? Ja sa z tohoto i hneď zbavím. No. Nech to tu nemám. Prehoď si na status havoša. Kdyby náhodou kočičák. Loptička hneď zešupí tam, vetvička hneď zešupí tam. A už mi len granule chýbajú k nemu. No to bol. Do prčic. Ešte ja som si to zainvestoval zavčas. Kočičák a gaga. A ja mám kočičku. Ja som A že nic. Dve vetvičky. Jeden klacek. A druhý klacek. A obidva sú ti na prd. A sú mi na hovno. Lebo ich není kam dať. Co máš? Kočičák, myštička. Ježišmaria. Vzhľadom na délku hry Granule. by to bolo asi ideálnejší na stream. Čiže. Nemáš to jedno. Ale to nevadí. Dáme im s tebou aj stream na budúce. Keď budete chcieť stream, tak potom napíšte do komentára. Kupujem. Ale ďalší havoš. Nejak sa zrozieva s týma havošama. To bol. Loptička, vetvička. Dobre, vetvička sem, ale loptičku nemám kam investovať, takže bohužel, no. Bohužel, pre koho? Ja sa musím prekočiť.
No, granule a loptička. Granule, Na loptičku nemáš kam investovat. granule, míček si zeberem, teď si mě na figu. Granule a loptička, takže super. Granule, takže berem havoša. A loptičku. Loptička mi jde do depozitu. Takže havoš je můj, další. Tu máš dalšího. Ten akorát loptičku ani nechce. Ten vůbec. Ajaj, status kočičák. Není dobré. Do prdele. To zněl co? Gaga, Lady Gagarin. A vetvička, no vetvička nám je stejně k ničemu. Nic. Kočičák, zase. Já jsem si tu kočku zabudel otočit a stejně mi to bylo k ničemu. No. Klacek. Granule. Toto nic. Klacek nechce nikdo. Takže kostička, tu dáme sem a máme něco random, takže já si zeberem ještě jednu kost a tu dám sem, takže berem tohoto havoša status. Havoš, Klacek. Jde sem. no čo jsem na radě, já? No, už se nám ty havoši kráťa, už je méně. Takže vetvička a random. Vetvičku můžeme sem, random zeberem si kost, tu investujem do tohoto havoša. Jdeš, paní Dráková? Míčky. A jsou mi na co? Na figu. Na něco určitě. Na co, kterých nikdo nechce? Že jsou mi na figu. Který tam? Dvě kostičky tam byly, takže jedna kostička sem a jedna kostička sem. Kost. Balónek. Ty balónku máš, že bys mohla i tenis hrát. Mohla. A s kým? Ono je vetvička a miska. Misku můžeme investovat sem, takže jdeš. Já jsem ty kosti mohl dát, hen tam už jsem toho havoša mohl mít. Granule, granule. Granule, ne kost, granule. Granule nikdo. Kost sem. Takže miska a kost. Míska a kost. No. Misku nemám kam a kostičku můžem investovat sem. No vidíš, kočičák tě toho zbavil. Nenávidím kočku. A status kočičák. Já se neměním. Já mám furt kočičku. Já jsem toho havošaveru neměla. Takže kačička a loptička. Gagarínek. Kam Gagarína? Gagarín sem, loptička nikam, takže to máš toto. Takže vetvička a loptička. No loptička nikde a vetvička taktéž nikde. Takže depozit. Ježišmaria, nemal by ich někdo pustit donútra? Klacek. Klacek a náhoda bude co? Klacek a... Já tam mám náhodu, či co to je? No, náhod. Dvakrát klacek a jedenkrát kačena.
Takže kosť a vetva. Kosť sem, takže toho havuša si berem. Celou vetvičku, dve kosti, myštičku. A ešte som mal vetvičku, že? Cicho tam. Dobre, ja si prehádzujem status havuša. Toto automaticky radšej oné. No. Ja neprehádzujem nič, ešte ja som to zainvestovala. Kočičák, loptička. Ja si Takže toto. som si dlho, no ne, status havuša neužil. Balónek. Miska. Miska sem. Balónek nikam. Takže loptička, kostička. Nech sa nezdržujeme. Loptička, kostička. Klacek. Klacek. A myštička. Miska. Nikto nič. No jo. Dve loptičky. Vždy sú mi na nic. Kačica náhoda. Kosť a kachna. Takže dvakrát klacek, jedna kačica, takže je môj. Takže super, ďalší havoš investovaný, prehod si status havoša. Dávaj na jak dlho? To uvidíme. Také máme, čo by sme mohli zainvestovať. Status kočičák, takže to, co som měl, Klacek. až v pohode investuješ. Až v pohode môžeš investovať. Áno, náhodou pleštím onu. Je to tak v pravidlách. Naštěstí ne. Je to bohužel tak v pravidlách, že môžeš investovať až po daném hode. Tak, to... Ešte aj v pravidlách napísané, že to riziko. Že môžeš o ty odmeny dojít. Takto. Takto. Tak. A ešte kostičky. Dvě. Kost nemá? Nemáš. Proč mám kačicu a mísku? Nevím. Dobre, Mám môžeme dve kačice. Máš. Môžeme všetko. loptička, vetvička. Loptička, vetvička. Status kočičák. Ajajaj. Takže máme loptičku a random. Takže random ja dávam granule, čiže berem tohoto havoša, dávam si status havoša. Ideš, pani Zavráková, mám posledných 4 havošů, takže už sa blížime do finále. Posledných troch. Takže celkovo posledných 6 havošů môžeme kúpiť. Toto. Čiže granule a vetva. Vetvička sem. No granule nikomu. Vetvička ide. Ja mám kačicu. Vetvička sem. Ja mám kačicu a random. Čiže random, ja si berem kostičku a random si dávam sem kostičku. Klacek. Kosť. Ja reku, že kocky mi podávaš. Ešte ťažko, až čo ti podávam, to máš. Takže random a myštička. Myštička ide sem, takže kupujem havoša. Takže ďalší havo. A měl som tam kačičku, že? A kačičku nemám kam investovať. Ne, myštičku, pardon, myštičku. Myštičku a random. Ja som co investoval? Myštičku som investoval, že? Aj mísku som investoval. A random, kosť, tu dáme sem. Než som si učil listy, či som... Mísku som bral, že? A dával. Kosť. Aj mísku, lebo míska k nemu chýbila. Kosť a balónek. Kosť. A balónek. Balónek sem. A status kočičák. Klacek. Kosť.
klacek sem. Ještě jeden klacek sem. A ty chceš kost. Takže kočičák, dálej. Lopta. A náhodu. Ještě jeden balón. Takže kupuješ haluša, ne? A balónek sem a balónek sem. No tak bereš obidvoch. No, presne. Takže už sa blížime úplne do finále. Už len traja havoši sú ve hre. Jak? No. Tak ich Počkaj, tam tu sú ešte. No však, ja ešte tre sú tam, tak Aj. rozdaj dvoch a ešte Jeden. zostane jeden. Druhý. O najlepší nakonec. Á, status kočičák. Do prčic. Praha, Brno, Prčice. Á, taktež. No pekne. Praha, Brno, Akurát keď hrajete do finále, tak akurát to bude najzaujímavejší. Takže kačička sem a random je pro mňa kosť, takže berem tohto havoša. Status havoš. A najlepší nakonec. Posledný je husky jážník. Ideš tu vlastne. Už teraz vlastne ty. Dvakrát míček. Jeden druhý míček. Nech ti páči. Takže loptička a kostička. Takže loptička sem, kostička sem. A ideme. Ideme do finále. Poslední traja havoši. A akurát dva najhodnotnejší. Kosť. Ja si zaberiem kosť. Klacek dáme tebi. Tým pádem zainvestovala obidve. Kačička a kosť. Kačička sem, kosť investujem sem, takže ideš. Granule padníte. Bez kočky. No jo. A ja mám kočku a loptičku, takže nejsi jediná, no. Tomu sa nezadarilo. Kačka. Kačena. Kačena Nasypem ti sem. jačmeňu. Granule sem. Takže super. Husky je môj. Mila z random havoša, že? Dá. Áno. Prehadzujem sa. Tým Kočiča a pádem granule. Tým pádem jedno je voľné. Našťastie nemám čo. Takže vetvička a miska. Misku investujem sem. Zavráček má zábavu. Kost tam. Vydrž. Investoval a vetvička. Kočičák, dobre, super. No, kačička. Vetvička, loptička. No, loptička mi je k ničemu. Vetvičku môžem investovať sem a zostávajú už mi len granule. Už len granule a bude búj, havo. No, dve vetvičky. No, to vetvičko môžem investovať akorát tak sem a druhá mi zostane. Inak jeden havo na chodbe robí bohužiaľ. Zaslúžil by nakopnúť. Na to, že robí rambajs. Čo mala kočičku? Tak si daj status kočičáka. Takže loptička a ja mám random. Takže ja berem granule a berem havoša. Takže sa ideme byť o posledného havoša. Je tu fakt veľké finále. Kačička a vetvička. Takže počkaj, ja som si zapomnel prehodiť status. Takže včiel sa rozhodne. No, to sa rozhodlo. Kočičák, ty kokos.
Takže už to paní Zaoráková vyhrála. Toho posledného havuša. Posledný je můj. Takže ideme si to spočítať. Takže idem počítať prvý ja. Môžete se mnou počítať. Takže to máme 6, 9 a 4 je 13 a 3 je 19, 23, 26, 32, 38, 41, 46, 50, 54, 57 bodů. Je paní Zaoráková počítat? 6, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 37, 41, 45, 50, 55, 60. Takže jsme porazila. O 3 body. Áno, o 3 body O 3 sme body, no. porazili. O jedného havuša, no. Takže, jak bys ty hodnotila hru? No podľa mňa výborná hra. Koľko bodov bys jej dala z 10? 10 z 10. Doporučili by sme Aj. svojim odberateľom? Áno. No, Samozrejme. ja osobne tiež bych ju hodnotil 10 z 10. Je to taká, dá sa povedať, zábavná hra. No a chceš ešte ty niečo povedať? Ja nemám co. Že sa stretneme pri ďalším videu. Ale máte odber, pacnite odber, like. Všetko je dole v popise videa. Asi. Od nás je to na dnešek všetko. Takže majte sa. A príjemný večer.